Počúvajte ľudia, strašne ste divní. Ale že strašne ste divní. Zostaňte divní. Úplne teraz, ako sa prebudza moja autenticita a dal som si červenú čelenku, ktorú by som si predtým nedovolil, lebo som troška konzervatívnejšie vychovaný a úplne bojujem stále s tým programom, že nemal by som vyčnievať. Si začal všímať ľudí bežne na ulici. Ja som si myslel, že som výstredný. Ale teta má ružové vlasy, ujo má obrovského psa, typek má sandále v ponožkách. Ale to sú aké bizáry. Ako by Adam Jambrich povedal, pozdravujem ťa. Bizár. Takže to vám chcem dneska povedať, že podľa mňa autenticita znamená byť divný. Prejaviť svoju proste najdivnejšosť, najviac divnú povahu a proste cez to oblečenie je to super. Cez to sa podľa mňa dá krásne prejaviť, kto sme a čo sa nám páči. Takže stay weird a sledujte tento kanál.